A na vás čaká ďalšia pieseň s takým prozaickým názvom, že napíše sa dievčina. Neviem, či tu, ale u nás, tam na Kysuciach, sa tak tie dievčiny pokazili, že normálne začali piť. Vy ste neverili. Kedysika vedeli variť, jak naše matere, dneska vedia chlastať, jak naši tatkovia. Ale táto pieseň je o niečom inom, že sa treba napiť čistej vody z Kysuckého prameňa, že vtedy človek vyzdravie a oblaží o to. Takže čistá voda, čistý rozum, tak to má byť. Bo žena, keď si vypije, to je hotové nešťastie. Na chlapovi to už zhorí, ale na tej babe. No. Môžem dopustiť.